Ahojte, vítam všetkých priaznivcov značky CF Moto, vítam všetkých priaznivcov štvorkoliek, týchto krásnych viacúčelových strojov, ktoré majú mnoho spôsobov využitia. No a hlavne vítam tých našich priaznivcov skalných, tých 1295 členov našej rodiny OKR Moto, ktorí sledujú tú našu stránku YouTube. Chceli by sme vám teraz predstaviť tieto krásne štvorkolky, ktoré sme vystavili tu na kopče, ktorý používame v zime na sankovanie, na snehu, ktorý v Náne nikdy není. Ale hlavne odtiaľto spúšťame tie naše dobrodružné jazdy, či už na štvorkolkách alebo na motocykloch. No a chcel by som vám hlavne predstaviť tú našu najexkluzívnejšiu a najkrajšiu štvorkolku Overland 1000. Je to štvorkolka pripravená na dobrodružstvo a prácu a všetko okolo toho. No a chcel by som vám trošku predstaviť túto štvorkolku a povedať nejakých pár slov, aké je tam vybavenie, aký je tam rozdiel medzi obyčajnou tisíckou. Tisícku máme momentálne len toho Overlanda, ale máme tu 850, ktorá je kvázi identická, či sa týka výbavy alebo sladu s tisíckou. Chcel by sme porovnať výbavu špičkovo vybaveného Overlanda a sériovú štvorkolku 1000 alebo 850, ktorých výbava je identická. A chcete, aby vaša štvorkolka vyzerala podobne ako táto 850 po mojej pravici, tak musíte si dokúpiť rozšírenia blatníkov, ktoré stoja 120 eur. Plus samozrejme montáž k tomu, musíte prirátať nejakú tú prácu. Na tejto štvorkolke je ešte predné plexisklo, ktoré je v cene 257 eur. Má fantastickú funkciu, aspoň pre mňa, alebo pre tých, ktorí nemajú radi prievan na týchto štvorkolkách. Keď sa pozrete na Overlanda, on už má v sérii zabudované plexisklo, ktoré je v sériovej výbave. Je síce trošku menšie ako to plexisklo, ktoré sme montovali na tú 850, ale ja si myslím, že určite je testované v vzduchovom kanáli, či a tú svoju funkciu plní úplne dobre. Keď si pozrite rozdiel medzi 850 alebo 1000, má trošku iné chrániče rúk. Ja si myslím, ktoré má Overland a ktoré je trošku také väčšie, kompaktnejšie, určite lepšie plní tú svoju úlohu. Doplnok, ktorý si dokupujete a stojí nejakých 300 eur na sériovú štvorkolku, je zadný kufor, ktorý odporúčam určite každému, kto sa vyberie na nejaké dobrodružstvo alebo na nejakú jazdu na tej štvorkolke. Určite potrebujete nejaký priestor, kde si viete alebo musíte uložiť nejaké to jedlo alebo občerstvenie, prípadne šaty, bo na tých štvorkolkách není klimatizácia a kúrenie, musíte sa prispôsobiť tomu počasiu. Takisto ja, ktorý som si dal takýto krásny kabát s logom CF Moto. Samozrejme, zabudol som to spomenúť, viete si dokúpiť priaznivci značky CF Moto oblečenie, značkové oblečenie CF Moto, kde nájdete logá toho tej svojej obľúbenej značky. Čiže tu v sérii na Overlande máme väčší kufor, kde si viete uložiť všelijaké veci, potrebné aj nepotrebné. No a má tú výhodu, že sa dá, len neviem to teraz jednou rukou otvoriť, ale pokúsim sa, počkajte. Čiže nemusíte ho stále držať, viete si ho krásne zaháknuť a potom vyberať veci potrebné, nepotrebné, ukladať, triediť veci. Čiže tu v Overlande máte tieto veci v sérii. Aby sme boli kompletní a povedali všetko ohľadne výbavy a kufra, alebo kufrov, ktoré sú na tejto štvorkolke, vidíte tu sériovo vybaveného Overlanda, ktorý je úplne v sérii. Čiže toto dostanete všetko v cene, nič si nemusíte dokupovať. No a keď si zoberete sériovú 850 alebo sériovú 450 CF Moto, tak sériová štvorkolka asi vyzerá takto. Čiže pozeráme sa na sériovú 450 CF Moto v oranžovej farbe, v predlženej výbave, ktorá je tu samozrejme voľná a čaká len na vás.
Čiže toto je úplne holá a bosá štvorkolka, kde nie je žiadna sériová výbava. Takto nejako podobne príde aj tá vaša sériová tisícka alebo 850-ka, keď príde holá bosá z výroby. Ako som spomenul, toto už je konkrétne predaná. Predaná štvorkolka, čiže ja pozdravujem Čabyho, Čaba neblázni a rýchle sa nám uzdrav, aby sme mohli začať spolu jazdiť na štvorkolkách. Čiže na túto štvorkolku na základe požiadavok zákazníkov alebo zákazníka Čabyho sme montovali predné plexisklo, zadný kufor a rozšírenia lemov blatníka, aby nestriekalo na ňo to blato alebo voda. No, vráťme sa ešte k tomu nášmu Overlandovi, kde v sériovej výbave dostanete nárazníky, čo je, ja si myslím, veľmi dôležitá vec pri tej dobrodružnej jazde, lebo ochráni tú vašu štvorkolku spredu a potom vám ukážeme tie nárazníky aj zozadu, ale ostal by som pri tej prednej časti, ktorá vyzerá veľmi dobre. Vidíte tu v sérii namontovaný navíjak, vidíte tu hliníkové podbitie, ktoré vám zachytí tie najväčšie kamene alebo stromy alebo tie prekážky, cez ktoré budete určite na tej svojej štvorkolke prechádzať. No a na tých predných nárazníkoch máte namontované dodatočné svetlá, ja som ich nazval mlhovky, aj keď sú to ledkové svetlá, ktoré veľmi dobre svietia v noci. Čiže jednak táto štvorkolka v sérii je veľmi dobre vybavená, má mlhovky, nazval som ich mlhovkami, ledkové svetlá vpredu, ledkové svetlá dodatočne, ktoré sú v sérii. No a pozrime sa na tú zadnú časť, kde uvidíte nárazníky, ktoré ochránia ten váš stroj. Najväčší problém u týchto štvorkoliek alebo pracovných strojov alebo viacúčelových strojov je ten, že nemáte tu cúvacie kamery ani senzory, radary, čiže občas sa stane, že nacúvate do nejakého stromu alebo do nejakej prekážky. Ako každá 850-ka alebo 1000-ka má tu odkladací priestor na nejaké drobnosti, ale ja by som asi využíval tie kufre, ktoré sú viacej vode odolné. No. Výhoda je bedlocková sada kolies, ktorú vidíte tu v tejto modrej farbe. Aj keď sa nám ešte v živote nepodarilo uviaznuť na týchto štvorkolkách v nejakom teréne, môže sa stať, že na nejakej veľmi, veľmi extrémnej, veľmi tvrdej expedičnej jazde uviaznete niekde. No a môžete spustiť tieto pneumatiky na 0,1 baru a potom tieto bedloky udržia tie vaše kolesa. Nesklznú sa tieto kolesa z tej vašej štvorkolky ani tá guma, čiže na to slúžia tie bedloky. Sledujte OKR Moto, sledujte OKR Moto YouTube kanál. Teším sa na vás, ahojte, ahoj zatím.